Príjemné popoludne, moje meno je Marcel Lukačka, som asi málo známa tvár z týchto pánov. Ja som sa ocitol v tejto iniciatíve, alebo prišiel som do tejto iniciatívy vďaka tomu, že sme sa pred pár hektickými dňami stretli s Ivanom náhodne v jednej reštaurácii a ja som sa ho spýtal na iniciatívu 99%, čo si o tom myslí, a slovo dalo slovo a vlastne po x diskusiách a debatách o tom, kde sme sa vrátili aj do našich školských čiast, pretože my sa poznáme s Ivanom ako spolužiaci správa, kde sme spolu s ďalšími spolužiakmi a už teraz medzi nimi môžeme ďalších podporovateľov tejto iniciatívy nájsť. Sme patrili medzi takú partiu mladých rozhnevaných mužov o tom, ako v začiatkom 90. rokov tu vyzerala spoločnosť. A v tom čase, v študentských časoch, sme boli aj veľmi aktívni v nejakom verejnom živote, podotýkam bez nároku na nejaké odmeny alebo bez nejakých platených funkcií. Potom som z tohto verejného života odišiel aj z tejto aktivity, pretože ja na rozdiel od niektorých iných mojich spolužiakov súhlasím s tým, že človek by mal najprv niečo urobiť v živote a potom sa začať starať zase o politiku. A tak som podnikal zhruba 15 rokov, v súčasnosti pracujem vo firme, ktorú som predčasom predal a stále ako riaditeľ. A keď sme sa stretli s Ivanom, začali sme preberať tie veci, ktoré nás trápia, a že vlastne už nie sme mladí, ale sme možno stále rovnako rozhnevaní tým, ako to tu v tejto spoločnosti stále vyzerá, že naozaj tie priority nie sú nastavené tak, aby uspokojovali väčšinu obyvateľstva našich občanov, že sa tu riešia veci, ktoré sa riešia zle, a to poviem aj z podnikateľského sektora. Proste keď počúvam niekoho o tom, jak je prekvapený, že na štátnych hmotných rezervách napríklad je elektronická aukcia, ktorá skončí v nejaký presný čas a 2 sekundy predtým dá niekto víťaznú ponuku, a že ako je to možné, tak ja sa na tým podivujem, pretože z podnikateľskej praxe svojej považujem elektronické aukcie a viem, že keď sa dáva posledná ponuka, tak sa 2 minúty napríklad o minútu automaticky predĺžuje čas ukončenia aukcie. Ja sa pýtam, že či si myslíme, že sú tí politici a táto politická garnitúra natoľko hlúpi, že to nevedia, a nielen to, ale napríklad nevedia, že v Českej republike mýtny systém zaviedli s financovaním zahraničnej spoločnosti a už prvý rok z neho mali výnosy a nestalo to daňových poplatníkov nič, kdežto my sme ten náš mýtny systém predražili ešte aj od tej druhej najväčšej ponuky a zaplatili ho tak, že budeme možno 12 či 15 rokov splácať. A to sú priority v tom smere, že kto sa týmto zaoberal, kto toto riešili to novinári. Musím povedať, že tak, jak som čítal v podstate potom články a jak som to vždycky prehltával a klepal si na čelo, že čo je to v tejto krajine možné. A potom prišli ďalšie kauzy a je jedno, kto. Je jedno už teraz, kto na tej strane politického spektra, či je to naľavo alebo napravo. Jednoducho stále sa ten scenár opakuje a stále mám pocit, že tie veci nie sú nastavené tak, ako by mali byť, že tu chýba vízia a že tu chýbajú priority naozaj také, aby tá krajina sa pohla dopredu. Možno s výnimkou pár svetlých okamihov v minulosti naozaj, ale dnes už toto ja zase nevidím. A preto som sa pridal do tejto iniciatívy a preto som ochotný pomôcť aj svojím časom, aj skúsenostiami a aj finančne k tomu, aby túto iniciatívu, občiansku iniciatívu, bolo počuť. Je to naozaj hlas podobný možno českému "Ďakujeme, odejdete" a podobne. To sú veci, ktoré mňa oslovovali v minulosti, pretože tá výmena generácií naozaj aj v politikoch, aj tých ľudí, ktorí proste už sú natoľko v tej politike zadupaní a zavedení, že jednoducho už sa nie sú schopní pozrieť na to ani na seba možno zvonku a z pohľadu takého idealistu možno, ako som ešte v tejto chvíli stále ja.